Výroky Roberta Fica o hospodárení dôchodkových správcovských spoločností sa pravdepodobne dostanú až na špeciálnu prokuratúru. Podnet na trestné stíhanie premiéra pre šírenie poplašnej správy podal Robert Sedlák z Košíc. Premiér totiž minulý týždeň prirovnal DSS-ky k nebankovým subjektom a spochybnil ich hospodárenie. Za dôchodkové správcovské spoločnosti sa však postavil aj guvernér Národnej banky Ivan Šramko. Ústav pre výskum verejnej mienky a agentúra MBK zverejnili aktuálne prieskumy, v ktorých sa ale zhoduje len prvá a posledná priečka rebríčka, teda Smer a KDH. Zatiaľ čo v štátnom prieskume prvé 3 miesta obsadili koaličné strany, napríklad v prípade SDKU je medzi oboma prieskumami až viac ako 5-percentný rozdiel. Tradičný nitriansky agrokomplex dnes privítal prvých návštevníkov, medzi nimi aj ministra pôdohospodárstva Miroslava Jureňu, ktorý sa pri ochutnávaní mlieka pooblieval. Tento rok je podľa ministra priemerná úroda, suchý apríl sa odrazil na jačmeni. Cena pšenice má byť síce vyššia, za výrobky by sme však výrazne viac ako minulý rok zaplatiť nemali. Pri Trenčíne Záblatí dnes vyhasol život vodiča. Jeho Felícia dostala šmyk a narazila do stromu. Auto okamžite vzblklo. Jeden z pasažierov stihol újsť, vodič však takéto šťastie nemal. Zabíjala však aj voda. 23-ročný Poliak sa utopil vo Vajnorskom bagrovisku. Popoludní jeho telo vylovili potápači. Z brehu celú akciu sledovali mladíkovi príbuzní.